Zuzana naša. Práve tu ich neviem. Aj hlodavce chováte? Hlodavce chováte? A nie? No? Ďakujeme. Minimálne na 2 roky, keď to Málo hovorí, doktor málo, neviem, či sa bude chotiť. Vravím vám, skoro za takúto odbudu. To má také veľké vajíčka. Má väčšie, lebo toto má No, tu taký... sú akurát začali kládať, tam sú. Tak to isté to odbudu. To isté to teda zve. To isté je pravda, že žiadny problém. Vrátane malinké, nebo My to chodíme vykopávať do hory spod snehu.